Takže Delo del Romale, Martin sa Stephen, odatúme sa od Lameca. Takže Shadiken a Dejin sú in sama, sama de. Umaniu lajko, Dejin. Zakladať viete na samú páru, či viete na dáčive. 75 rokov od holokaustu, genocída, ale takisto nesmieme zabudnúť, že genocída bola páchaná na romskom národe. A to tým, že v roku 80 alebo 10 rokov robili pokusy, experimenty na romských ženách, kde boli sterilizované romské ženy. A do dnešného dňa by to pokračovalo po táto sterilizácia romských žien, len sa to dalo právne na súd a takisto sa s tým nikto nezaoberá. Takisto je tu vždycky, keď sme zabudnuli, je tu rasizmus, veľmi rýchlo vznikol neonacizmus a samozrejme vždycky si musíme zapamätať a to je hlavne výzva pre mladých ľudí, pre mladých Rómov, ktorí si to robia srandu. Veľmi veľa ľudí žijeme po celej Európe, po celom svete. Ale takisto nikde sme zabudnili, koľko tam veľmi veľa ľudí z Rómov. A takisto náš boj len musí začať a hlavne tom začať vysvetľovať ľuďom, že nielen 6 miliónov Židov tam zrobilo, ale takisto 500 tisíc Rómov, možno viacej. Fakta, nie sú to ukázané, papierom nemôže to podložené. A vždycky všetko, čo začne, vždycky nepovedia 6 miliónov Židov. No nie je to tak. Veľa ľudia nevedia, že boli súčasťou takisto Rómovia. Že bola páchaná na nich, ak sa povie, vyvražďovanie. A či všetky tieto zverstva. Takže poprosím vás, delajte to od El Tumenca, od El Amenca. Máme tu všetko nahraté, celý tento príhovor. A aj v ďalšom vysielaní vám to dáme. Takže od El Tumenca, od El Amenca, sa zem pak typem.